ukázaná, ozaj veľmi smutná chvíľa, kde by som poprosil, keby ste naozaj držali pietu. Alebo niečo iné? To je jedno. Začína sa pochovávanie masy. Tancovali, lebo nás bolia nohy nielen pri pete, ale aj pri korení. Dobrým zvykom, že babi hostia chlapov pohárikom.
dnešné baby krátku pamäť majú, na dobré zvyky často zabúdajú. A ivarskí chlapi radosť majú, lebo im na rok baby pokoj dajú. Budú sedieť pri pivku a pri víne, tváriť sa spokojne a nevinne. Holore, Dolores, naučia ťa čerti v pekle môcť. Na bato plaču, lebo je po babskej a viac sa nevyskáču. Preto si starú deticu naviac, aby bola babská vyvárke každý mesiac. Ale to sa zrobí nedá, lebo nám chlapom by bolo beda. Aj dobrého veľa škodí, nechcite mať každý mesiac vody. Dolores, Dolores, najväčší, menší, aj tí malí. Tichovka má totiž veľký žial, najväčší má basista, čo na tebe hral. A ten žial nás tlačí ako kameň, lúčime sa s tebou, nech ti je. Amen. Počinutie, daj jej Pane, a školavé svetlo nech jej bliká, do Veľkej noci nech sa jej nikto nedotýká. Kým neskončia veľkonočné sviatky, nech nikt nesiahá na jej kladky. Odporúčame ti, Pane, noty našej služobnice, ktorá už opustila tento svet, pre tvoje veľké milosrdenstvo, odpustí jej všetky falošné tóny, ktorých sa dopustila skrze basistu nášho. Amen. Poprosím nosičov uložiť basu do trúly. Uložiť ho. Teraz, keď už nemáme basu, radi by sme mali, všetci budú odpovedať, toto nám treba. Dobré a nepančované víno, toto nám treba. Platy europoslancov, toto nám treba. Chutné lankoše umýtniho, dobrú demenovku a spišskú borovičku, toto nám treba. Pokoj od nepodarených politikov, toto nám treba. Krátku robotu a dlhú klobásu, toto nám treba. Nových budovníkov do dýchovky, toto nám treba. Pekné počasie na máju, lidi, toto nám treba. Milá naša basa, doteraz si pekne hrala, bola to krása, ale teraz, keď nám už nemôžeš hrať a my nemôžeme tancovať, vyprost nám rok úrovný, bez korony a konečne aj bez vojny. Dopraj nám múdrych ľudí vo vláde a dobrých hospodárov na obci, nech nemíňajú kade. Dopraj nám, nech sa každému spravodlivo meria a ľudia nech dobrý dobrú a lásku meria. Milá naša basa, na teba sa obraciame s rúcnými prosbami o ochranu pred zlým. Na vyslovené prosby všetci sú krúšené odpovedané. Chráňa spasa od ďalšieho zdražovania. Chráňa spasa od hlupákov parlamentu. Chráňa spasa od ženy, ktorá nikdy nemá dosť. Chráňa spasa od mužova, čo hlad má malý. Chráňa spasa od si
rôzy, pečenia, covidu. Chráň nás, spasa. Od kamaráta domácnosti. Chráň nás, spasa. Od tvrdej stolice a zlatej žily. Chráň nás, spasa. Od zlého suseda. Chráň nás, spasa. Od hubatej svokry. Chráň nás, spasa. Od zlomeného vína. Chráň nás, spasa. Od zlej vlády a zlých ľudí. Chráň nás, spasa. Nech sa tu o rok stretne opäť veselá kasa. Ďakujeme. No. Nasledujú prosby k aktuálnym udalostiam, odpovedáme všetci, dopraj basa. Milá basa naša, ale to nie je všetko. Dopraj Borisovi Kolárov je ešte 20. decko. Dopraj basa. Zuzane z paláca, slávu veľkú dopraj. A horu smetia pri Dubovej medailu jej daj. Dopraj basa. Chudákovi Trnavskému a tým je Matovič Pavlíka, má milióny a on nemá nič. Dopraj mu basa. Sulíkovi s balónikom už pokoj dajte, s opilcami za ním za hranč utekajte. Dopraj mu basa. Jaron nás modrou knižkou má zbradi málo, v Hličákoch na Slovensku už nie zostalo. A tak zašiel nás kusy do Česka a tam nie je už ani dneska. Dopraj mu basa. Basa milá, vláda nová, aj my sme v šoku, bordel veľký, na každom je kroku. Milá basa, žiadostí by bolo ešte veľa, však nezostaneme do zajtra večera. Ratuj basa, čo len zmôžeš, zahynieme, ak nám nepomôžeš. Basa milá, je čas a musíme sa rozlúčiť. My zaostali aj pozostali, ideme sa potúžiť. Veríme, že po Veľkej noci sa s tebou, basa, znovu stretneme. Naber síly, aby si vydržala hrať, nech tančiť nezabudneme. Nás pozostali, ktorí sa uberáme domov, prosíme, basa, chráň a po ceste opatruj, aby nás nezrazil nejaký opitý šofér. Poď. Aby sme ako ty nemuseli v truhle hniť, aby sme ťa mohli po Veľkej noci znova pozdraviť. Aby sme mali plné žalúdky a nemuseli ohľade byť. Aby nás vláda neokradla, že budeme mať hlavu.